Počúvajte ľudia, ďakujem, že ste mi písali mena do komentára. Takéto video bude ešte takedy inokedy, ja takéto videa ešte spravím. Mala som fakt toho plné nervy, lebo som nikdy nestihala písať mena. Takéto videá ešte budú, ja vám to sľubujem dopredu. A Ninka, Terry, Violet a tieto baby a ešte chalani, tak ja vám to splním. V ďalšom videu budeme tam natáčať prvo také Roblox videa, no a potom by som sa rozhodla potom hneď dať zase tieto mená, ale potom by som chcela dať futbalistov mená, takých, ktorých sa dajú normálne napísať, ale to aj neviem, to je v rezerve zatiaľ, ale dá sa to. Skúsime to potom aj takedy spraviť. Tie mená tiež dali by sme ho 1. decembra, by som začala zase tie mená písať a bolo by to do 23. decembra.